Dneska pôjdeme vymeniť nabíjací konektor na LENOVO Yoga. Tak sa pustíme do toho. Tu niekde by sa mal nachádzať šroub. A, tu je. A, 2. 3.
bolo to tam lepené. To dáme bokom. Nabíjací konektor je súčasťou tohto tu. Akurát toto vrátime naspäť. Základnú dosku opatrne naspäť. Snažíme sa všetky flexy vyvihnúť, aby sme ich náhodou neprekryli. V prípade nezlomili. Takže zacvakneme ten, čo sme menili. V poriadku. Ten je. Teraz čierny flex. Bielý flex. Ideme na ďalšie. V tejto časti bol tento. Dobre, aj táto flexa ide na miesto. Tiež. OK. Zacvakneme.
tejto časti ho s vypínačom sa snažíme nahodiť ako prvý. Tak, v poriadku. Tu takisto. Tak. Zacvakneme. Tak. Z druhej strany. Zacvaknúť. Funguje. Ďakujem za pozornosť. Dúfam, že vám video pomohlo. Ak áno, like. A ak ma chcete podporiť a vidieť, keď prídu nové videá, odber. Ďakujem.